československého, európskeho, ale aj svetového hokeja. Veď naozaj jedna strieborná medaila z olympijských hier, jedna bronzová medaila z olympijských hier, celkové 6 medailí z majstrovstiev sveta, vynikajúci hráč, tréner, dokonca aj reprezentácie, človek, ktorý vstupuje do nielen slovenskej hokejovej siene slávy, nielen do nemeckej hokejovej siene slávy, ale aj do siene slávy IIHF, vstupuje do našej siene slávy. Skôr ako vám odozdám slovo, poprosím o podpis práve na túto tabuľu, ktorá vlastne bude symbolizovať ten prvý váš vstup osobný do Dňa remesiel. Nie všetko vidieť, vám takmer vyšli všetko. Tá vaša legendárna ľavačka, to bolo čosi úžasné. A bola drevená. Chceme sa spýtať naozaj, ten hokej, a nielen hokej, všeobecne šport u vás dominoval od malička. Viem, že ste mali byť najprv krasotkurčiarskou dvojičkou, potom ste koketovali aj s futbalom, aj s tenisom a nie márne, ale veľmi výrazne, ale nakoniec ten hokej ostal vašou srdiečkou. Prečo práve hokej? V prvom rade by som sa chcel poďakovať za toto pozvanie. Je to pre mňa veľká česť. Ja Vranov nad Toplou poznám, chodím sem na olympijské hry dôchodcov. Je to pekné mesto, cítim tu na východe ako doma. Mám tu veľa priateľov. Preto by som sa chcel poďakovať aj pánu riaditeľovi a samozrejme hlavne pánu primátorovi, že si našiel toľko času a prišiel vôbec na takéto otvorenie. Ja si myslím, že tu by nemal byť len pán primátor, ale mala by tu byť aj, povedzme, niektorá z našich nie regionálnych, ale celoslovenských televízií, aby videli, čo všeličo naši ľudia vedia, čo všeličo dokážu a akým spôsobom to vedia aj spraviť. Pán riaditeľ, ja som nie rečník, ja by som povedal skôr, že by som si tu zahral hokej, ako bych mal povedať nejakých pár výstižných slov, na to sú politici. Ale v každom prípade si myslím, že to, čo vy tu robíte, je veľmi záslušná činnosť pre mladých ľudí, lebo treba si uvedomiť, že dnes tu vidím krásne mladé dámy, vidím tu krásnych mladých chalanov. A tí si musia raz uvedomiť, že nemôže byť každý len internetový odborník. Nemôže byť každý len celý deň sedieť pri internete, ale že remeslá boli vždy známe tým, že im potrebujú remeslá na celom svete. To už tu bola raz história spomenutá, že naši ľudia, ktorí odchádzali, nebola práca, odchádzali v 30 rokoch do Ameriky. Všetci poznali svoje remeslo. A každý sa v tej Amerike uchytil. To znamená, každý jeden tam žije dobre a celé generácie Slovákov sú tam, ktorých si vážia. Vážia si ich preto, že sú dobrí remeselníci, pretože založili firmy, máme veľmi úspešných ľudí a vy viete veľmi dobre, že hlavne z východu pochádzajú veľmi úspešní ľudia. A preto by som chcel mladým ľuďom len vysvetliť jednu vec, že dnes, keď ovládaš remeslo, je to viac, ako keď máš 2 vysoké školy, pretože je nedostatok remeselníkov, šikovných, či sú to drevári, či sú to murári alebo niečo podobného. A preto je skutočne pre mňa veľká česť, že môžem byť v tejto škole, lebo väčšinou týchto škôl bolo zlikvidovaných a vy máte to šťastie, že táto škola tu existuje a že máte to šťastie, že máte tu vyučujúcich, ktorí skutočne vám vedia niečo dať, ktorí vás posunú dopredu. A verte tomu, že keď ukončíte nejaké toto remeslo, budete veľmi spokojní, pretože 100% budete aj dobre zaplatení, aj dobre budete žiť a nebudete musieť opustiť toto krásne okolie, lebo Vranov a celý východ je nádherná krajina a myslím si, že si zaslúži to, aby skutočne ste tu ostali a aby ste toto remeslo rozvíjali a zase odozdávali ďalšie generácie. Raz budete otcami a budú vaše deti znova tu. Pán riaditeľ, možno budete niekto z vás práve riaditeľom tejto školy a preto bych vás chcel len poprosiť, buďte takí dobrí a dajte sa do toho. Nebojte sa toho. Je to síce niekde fyzicky náročné, ale aj hokej bol fyzicky náročný a mňa otec cepoval od malička. Ale rozhodnutie, prečo som išiel na hokej, bolo veľmi jednoduché. Mal som ísť do Wimbledonu ako najlepší tenista a poslali vestom mňa Pražáka. Ja som prestal hrať tenis a to mi otec prišiel a povedal:
počúvaj ma, o 14 dní je Pardubická juniorka, najväčší európsky turnaj. Tam príde ten, ktorý mesto teba išiel do Londýna. Máš ho na lopate, tak mu ukáže, kto je lepší. Tak som sa vrátil naspäť a vo finále som ho porazil 6-2, 6-3. A vyhral som juniorské majstra Československa. Vyhodil som raketu na takú lipu a vtedy som rozhodol sa, idem hrať hokej, pretože takúto krivdu som nevedel nejakým spôsobom zniesť. Takže by som veľmi rád to naznačil, že skúste sa pustiť s vervou do týchto remesiel a možno sa vám niekedy nebude dariť, ale pôjde to o 2, o 3, o 4 týždne to prekonáte a pôjde to ďalej. Ja by som nechcel tu dávať nejaké rady nikomu, ale prirovnávam to k športu a musím vďačiť len mojej rodine, môjmu otcovi a mojej mame, že ma viedli k tomu športu a že ten šport mi dal vlastne všetko. Nedal mi len uznanie športové, ale dal mi aj spoločenské uznanie, čo si vysoko vážim aj teraz. Skutočne mal som tú česť sa stretnúť s veľkými ľuďmi. Mal som tú česť podať ruku anglickej kráľovne, keď bola na návšteve v Bratislave, kde bolo nás len 15 vyvolených. Toda Nixona, to je, viete, kto to bol prezident Spojených štátov amerických. Mám čestné uznanie bavorského štátu. Čiže vidíte, že keď dobre človek usilovne pracuje, tak dostane aj spoločenské ocenenie za svoju prácu, ktorú som urobil na ľade. Určite nie za to, že som staval dom alebo niečo podobného. Takže ešte raz, ja vám prajem tu na východe, aby sa darilo, ja vám prajem dve veci. Aby konečne bola hotová diaľnica, aby bola plná domaša ľudí, to krásne miesto, ktoré tuto máte, aby skutočne tí ľudia si začali ceniť našu republiku a hlavne krásny východ. A dúfajme, že tá, nechcem už povedať, ako skoro som niečo povedal, neslušné, čo vy poznáte, konečne tá diaľnica bude hotová a bude to práve pre región úžasný prínos a prínos to bude aj pre vás, aby ste mali určite taký rozvoj dostať sa do sveta. Pán riaditeľ, ďakujem veľmi pekne za toto vyznamenanie, lebo je to úžasné pre mňa, bude to na čestnom mieste v mojej vitríni, medzi skutočne aj štátnymi vyznamenaniami, ktoré mám. A si myslím, že toto vyznamenanie je viac ako hocičo iné, pretože je od srdca dané. A je to dané od mladých ľudí, lebo vy ste predstaviteľ mladých ľudí a ja si to strašne vážim, lebo mladí ľudia majú budúcnosť a to ste vy. A držte sa toho celý čas a držte sa a počúvajte tých starších. Len na záver môj, opýta sa ma raz na jednej besede jeden človek. Pán Golonka, prečo nehovoríte, kto bol váš tréner? A ja som mu povedal iba toľko. Mojím trénerom bol môj otec a moja mama, pretože ma viedli k tomu a veľmi prísne doma, aby som robil to, čo ma baví. A niekedy ma to už nebavilo, ale ma prinútili. A hovorím, a to ostatné, čo som sa vypracoval, boli tam aj druhí ľudia, ale musel som mať pevnú vôľu, lebo na čo je tréner, keď nemám pevnú vôľu a dostať sa vyššej. Tak to je ako na záver. Ešte raz vám prajem veľa zdravia. Pán primátor, ďakujem, že vy ste došli, lebo si myslím, že to nie je zvyklosťou, že na takéto podujatia sa objavia primátoru, lebo už som bol už aj na viacerých veciach. Pán riaditeľ, vám ďakujem za prijatie a želám vám, aby tejto škole sa darilo, aby mala veľké úspechy, lebo máte krásnych mladých ľudí a vám držím palce. Ďakujem vám srdečne za všetko. Ďakujem aj ja veľmi pekne, tak ako ste, pán Golonka, povedali, že tá drevorytina, ktorú máme v podstate v kancelárii, pre vás je takým vyznamenaním a bude medzi tie najväčšie vyznamenania, tak pre nás tým najväčším vyznamenaním boli vaše slova. Ďakujeme pekne. Tá je úžasná. Pán Golonka spomínal, ja som veľmi pozorne počúval, že naozaj aj z týchto mladých ľudí, ktorí sú dnes žiaci, môžu byť riaditeľa škôl. Ja to potvrdím, pretože mám tu priateľov zo Zvolena, ktorí sú zo strednej odbornej školy drevárskej, ktorú som ja absolvoval a naozaj už sú tu dvaja riaditeľia, ktorí na tejto škole pôsobili. Sú to aj moji pedagógovia a som hrdý na túto školu a som rád, že ich môžem privítať medzi nami.